Vítajte v ďalšom novom epizóde Minecraft Let's Play. Keď ja zapnem OBS, už nevidím moju myšku. Čo je? Ale vítajte, sme naspäť. Ja skôr. Vlastne môj kamoši nechce ani dneska hrať asi. Ale jeden áno. Vítajte, sme tu naspäť, ja som nič nerobil. Áno, ja mám replay mode. Tiež. Naposledy sme tu našli hento, truhlu. Tam je jedna truhla, tam. 3 truhly sme našli, takže... Poďme túto dole. Ja mám vymenené. Mám torčky. Ja mám aj lamps, takže nemusím Intel placeovať torčky, ale tu si dám prestať. Normálne. Ktoré má svetlo, tak to urobí svetlo. To je lamps taký vec. Môžem aj ukázať, tu aj lamps dynamic lights. Najlepší mód, keď chcete takéto. Odporúčam. Potom dám aj asi na GitHub alebo na MediaPlayer, že môj modpack, nie ste si to nainštalovali. Sú to skôršie samé optimizácké. Aj staviteľské, ale tu na to nebudem používať. Tu vidno, že nič. Ja sa pozriem na moju minimapu, takže... Tu sme zase na povrchu. Tak idem prečo tade. A ideme hľadať ďalší povrch. Dobre. Ja som si myslel, že tam bude lava, ale není. Môže byť niečo. Fuck, ja debil. Super vec. Tu. A kejvka. Veľká, úplne väčšia než moji kamoši. Vlastne za chvíľku budú prázdniny. Ďalší mesiac. Kedy bude? Asi ďalší mesiac pôjdem hento úplne ďaleko a na konci prázdnin pôjdem do Egypta. Takže nie je na povrchu ani žiadna tráva. A už sa tu nelaguje jak naposledy. Takže tí moje kamoši, prosím, zahrajte si. Už sme 3 dní netočili video spolu, alebo 4-5, ja neviem. Nepočítam, ale tu máme armadilla. Potrebujem nájsť nejakú bejsku. Tam postavím niečo. Bum. Nejaký povrch s travou a tam stromy. Lebo toto je slabé, jak hovorím. Niektorí to hovoria, že je zácne, a na čo by to chcel toto. A to je stále to. Takže ja už musím hľadať bejsku. Poďme si túto v tomto povrchu urobiť. Prečo by nie? Nikto mne to nezakáže. Akurát.
to si robím krásnu bejsku. Takže máme irony, sticky, čo môžem urobiť? Pickaxe zlepšiť a iron sword. Máme a sa to si nepalo, prečo? Nerastol. Je to, že vedr protonálny lins. Vedr mod, ty by sa bylo aj vodu svoju veska hovoriť. Chcem robiť konnes. Takže... Jak Spyro 3, jen to nechcem myšovat. Jsem nespavnul. Predtým som má niečo spavnovať. Ale dobré. Keď ideme dole, tak je v pejsku padajú. Podaj skôršie. Ha, kde je ten debilný cobblestone? Tu už je. Dobrý model, akorát. Toto nie je modpack, toto je modpack, čo som ja sám urobil dobre, nečítal som nejaké to veci, ale ok. Takže name tagy dám. Takže počkáme alebo skončí to. Takže epizóda 2. Ďakujem za pozeranie a ahojte. Ja viem, že toto je také krátke, ale musím ísť. Ahojte.